Dobrý deň, vítajte pri našom ďalšom videu. Dneska vám idem odprezentovať ďalšiu výluku, podobnú ako tu minulé, akurát, že dneska je to veľmi rozsiahle, je to prerušené medzi stanicami Chodov a Múzeum. Nachádzam sa teda na stanici Múzeum práve pri tej kolaji, po ktorej metro nejazdí, jazdí iba po jednej. Smer Háje sa už opravujú tam tým smerom kolaje, čiže tu niekde už robia kolaje. A dostanete sa aj... Vyhlasujú to stále, mimochodom. Který přijede do stanice, se vrací zpět do stanice Letňany. Ve směru Háje využijte náhradní autobusovou dopravu XC. Príde stadiaľ, sem príde a tadiaľ sa aj vracia do Letňan. Len ma to tak trošku zmiatlo, lebo bolo vidieť aj tam, keďže je to dvojkolajné tým smerom toho hlavní nádraží. Vyšiel sem. No a vlastne opravujú tu kolaje a je tu náhradná autobusová doprava. Tou sa viesť nebudem, pretože je tam strašne veľa ľudí. Sú tu aj informátori, ktorí o tom informujú, že je to tu prerušené. Tento smer teda vôbec nejazdí. A tam sa to asi po nejakej výhybke napája, lebo keď som vám prezentoval minule, tak viezol som sa potom, čo už není vo videu, ani nebude, smerom na Chodov. A vlastne na Pražského povstania je taká výhybka, ktorá prepojuje to, že keď sa nejaká výluka stane, tak to tam vedia núdzovo ukončiť, akurát, že neviem, ako sú tie obraty na Chodove. A tam sa to cez tú výhybku presunulo do toho správneho smeru, lebo z IP Pavlovej to išlo tak v protismere, tam sa to vlastne tak striedalo v protismere a potom sa to presunulo na tú vedľajšiu. Vidíte, že vlak už odchádza, je tu veľmi krátko a je tu tak krátko a keď si myslíte, že tí strojvedci musia bežať, aby sa presunuli, tak nie. V každej kabíne je jeden a oni si to nejako hlasia, že už odchádzam, tak to vypni. Viete, lebo tam na konci sa to vždy musí vypnúť, aby sa tá druhá kabína vedela pohnúť. A ešte vám tu idem ukázať, ako to tu vyzerá aj zo stanice. Takže teraz som sa premiestnil do stanice, teda bol som v stanici, ale teraz som sa presunul úplne do stanice Múzeum, ktoré ste videli, ako to tu vlaky robia tie obraty. Som pri smere Háje, ktorom nič nepremáva, sú tu tabule, ktoré informujú o tom, že sa využíva, že ten prevoz metra je prerušený a využíva sa náhradní autobusová doprava XC. Tým pádom, že tu nič nejazdí, tak tu nemusí byť taká špeciálna tabula, ako je tu, ktorá určuje metru zákaz, že tam už nemajú ísť tie vlaky. Také to bolo aj pri povodniach, keď tie povodne zaplavili metro a vlastne vlaky tam nemohli ďalej premávať. Toto boli ešte staré súpravy 81, 71, ale aj tu boli také staré. Tu jazdili kedysi Škodovky ako na Ašku. Tieto M1 sem prišli až v roku 2006, ale my sa vrátime späť k tomu, čo tu vlastne robia. Takže opravujú tu kolaje. Stále to vyhlasujú, že za chvíľu príde ten vlak. Který přijede do stanice, se vrací zpět do stanice Letňany. Ve směru Háje využijte náhradní autobusovou dopravu XC. The train arriving at the station returns to Letňany. Vyhlasujú to tu stále. Takže vymieňajú tu kolaj. Oni ich aj každý večer brúsia tie kolaje, takže ich vymieňajú nejak mesiac nie. Povedzme tak 3 mesiace sa vymieňajú tie kolaje, 4-3. A vlastne teraz prišiel ten vlak, ktorý tu dá veľa preč cestujúcich a veľa dá do seba tých cestujúcich. A hneď aj zhasne normálne svetlo a prepne sa do toho režimu, keď sa tá kabína ťahá. Ale je také niečo, také vozidlo, ktoré vyzerá, predstavte si niečo ako kamión. Akurát, že vzadu to má ešte také špeciálne veci, že to má vzadu takú kabínu. No, slúži to na to, že má to kolesa, jazdí to normálne.
ale vie sa to premiestiť na to, na kolaje a spustiť to také malé kolieska, ktoré dokážu jazdiť potom. Takže normálne to vie jazdiť metre, je to na to určené. Brúsi to kolaje a aby to nemuseli vyťahovať lokomotívy, tak to má vzadu špeciálnu kabínu, ktorou sa dá výjsť. Takže takto to funguje a vždy to brúsi kolaj. Každý večer na každej linke nemôže ísť bez toho. A ešte sa v noci čistia tunely normálnou takou vysokotlakovou tryskou, ktoré to tak umývajú. A normálny vozík, ešte aj stoja na ňom ľudia, ktorí majú hadicu a vyšpricovávajú toto všetko tu. Všetko, čo sa sem nahádže, tá špina, a niektorí ľudia si metro predstavujú ako odpadkový kôš. Napríklad, keď som bol minule na nemocnice Motol M, tak plné kolejište odpadkov a hádžu to tam. A tam som práve videl vlak, keďže z múzeum a hlavný nádraží je najkratší úsek v metre, tak vy ho vlastne hneď vidíte, lebo ako viete, hlavné nádraží je takéto dvojkolajné. A to sa už musí tak v tunelu urobiť, takže je to kúsok za stanicou tá dvojkolajka a pekne som ho tam teraz videl, to ide do Zákrut. A tá stanica je veľmi blízko, takže aj peši, keď ste na múzeu a prichádzate k hlavnému nádraží, tak to nie je nejako extra dlhé. Len je tam viac prechodov, takže možno to nejakú minútku dlhšie zabere ako metrom. No a vlastne táto výluka je iba prvá. To je ten prvý titul tejto výluky. Múzeum chodov. Ale čo príde od 10. augusta je to, že nám preruší provoz metra od Chodova do nádraží Holešovic, takže to bude ešte viac. A ani v tomto múzeu už nebude premávať vlak. Takže toto je vlastne také výnimočné. Dneska je koľkého? 7. Tak zajtra je posledný deň tejto výuky, čím je múzeum otvorené. A potom sa už aj múzeum uzavrie a bude to až po nádraží Holešovice. A bude tu autobusová doprava, to musí byť dlhé. Zápchy v Prahe, autobusy jazdia hen tak, no proste. Bude to dlhšie, keď chcete, tak využite náhradní autobusovú dopravu. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Nezabudnite mi dať na ne like a odber a vidíme sa na budúce.